Ropucha zelená. Od apríla vám môže skrížiť cestu v našej doline ropucha zelená. V tomto období sa začína páriť, to trvá niekedy až do júna, v miestach, kde jarné vody rýchlo vyschnú. Pári sa ešte aj v auguste. No a keď ju neuvidíte, skúste nastražiť uši. Možno započujete z okrajových častí lesa jej charakteristické úr, úr.